Pozvanie do pravdy prijal politolog z Ekonomickej univerzity v Bratislave Radoslav Štefančík. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Tak dnes uplynul rok od predčasných volieb. Uh, aké boli pred rokom vaše odhady? Čakali ste, že Robertovi Ficovi sa podarí štvrtýkrát zostaviť vládu? No, tie posledné prieskumy verejnej mienky pred voľbami už ukazovali, že Robert Fico bude víťaz. Tam bola skôr otázka, či uh, ako bude vyzerať vláda, či to bude naozaj Robert Fico alebo tu bude nejaká iná alternatíva, ale podľa toho, ako sa Peter Pellegrini správal, podľa toho, ako bol vlastne hlas založený, hlas bol založený skutočne ako SROčka smeru, to znamená, že väčšina ľudí, ktorí predtým dlhé roky pôsobili v smere, prestúpili do, do hlasu, takže tam bolo viac menej isté, že to DNA ľudí, tvoriací ich hlas je úplne jasná, že to nakoniec bude práve smer, hlása Slovenská národná strana ktoré zostavia vládu. Bola tu samozrejme aj tá druhá alternatíva, síce, že Peter Pellegrini dostal dokonca ponuku od pána Šimečku, že by bol predsedom vlády, ale treba povedať, a história nám dáva za pravdu, že pokiaľ sa pozriete na to, ako dlho fungovali práve vlády, v, ktorá, v ktorých bola napríklad SAS, po prípade niektoré iné pravicové strany, tak tam bolo úplne jasné, že taká vláda by skončila predčasne. takže Peter Pellegrini pravdepodobne stavil na istotu a v Rapceči čvirikali vtedy na, na streche, že Peter Pellegrini by mohol byť vážnym kandidátom na hlavu štátu už vtedy. Takže Peter Pellegrini išiel na istotu a vláda bola zastavená. Ako ste hovorili, Peter Pellegrini vlastne už teraz je v paláci. Máme za sebou ten rok, aj keď si sice nevedel predstaviť tú vládu s Ficom, ale teda hlas ju zložil po roku teda hlas má už nové vedenie, máme tu niekoľko koaličných sporov za sebou, teraz teda ten, ten vážnejší. E, ako tú vládu po roku vnímate? Priniesla ten pokoj, ako sľubovali? Mikuláš Zorinda kedysi si hovoril, že najskôr je Slovensko, potom je jeho strana a nakoniec je on sám. Bez ohľadu na to, či tomu veríme alebo nie. Predsa len bolo to také nejaké klišé, takéto Uh, uplatníme uh, tento výrok práve na to, ako funguje táto vláda, tak by som povedal, že najskôr sú oni sami, najskôr je nejaká kategória našich ľudí, potom sú ich strany, až nakoniec uh, sú ľudia, obyvateľia na Slovensku. Uh, keď sa pozrieme na to, čo riešili ako prvé, celá táto vládna koalícia, tak to bola novela trestnej legislatívy. Uh, ako prvé riešili to, aby sa ľudia, ak už náhodou boli obvinení, z toho spod obvinenia dostali, aby nemuseli ísť do väzenia po prípade, aby sa trestné aby sa niektoré trestné činy premočali, boli premočané. A myslím si, že to je teraz vidíme, to je vlastne tiež téma týchto dní, že niektorí ľudia, ktorí, ktorí čelili trestnému konaniu, tak prakticky už nie sú ani obvinení. A nemusia sa báť, že sa dostanú do väzenia, pretože ich trestné činy boli premočané, To je také zvláštne, že všade na svete, v celom civilizovanom svete to funguje tak, že pokiaľ ste podozriví z niečoho, tak sám odstúpite z verejnej funkcie. Ja si to dnes pamätám na slova bývalého portugalského premiéra, že vlastne to podozrenie nie je zlučiteľné z verejnou funkciou a preto musí odísť preč. A u nás argumentuje tým, že pokiaľ vás súd neodsúdi, tak sa na vás má nazerať ako na bezúhodného, bezúhodného človeka, čo je úplne v poriadku, ale na druhej strane to zrejme svedčí o tom, že politická kultúra na Slovensku funguje úplne inak ako trebars v tom Portugalsku a čo je ešte veľmi dôležité, že tu už ani nebudú odsúdení títo ľudia, pretože si prijali takú legislatívu, aby odsúdení byť nemuseli. To znamená, že to boli prvé dni, to boli prvé týždne vládnej koalície. Možno, že aj preto tie dôležité konflikty, alebo tie vážne konflikty, ktoré ste aj sama spomenula, tak prišli až neskôr. Pretože na tejto veci a síce, že ich známi, ich nominanti nebudú odsúdení, že môžu pokojne spávať, že im nikto nevyvali v noci dvere a nevyťahne ich vonku v trenírkach, nedaj Bože si to niekto bude ešte nahrávať, tak akože toto už nehrozí a samozrejme prišli do nejakej novej fázy, fázy, kde by mali začať riešiť už aj to Slovensko, respektíve tých ľudí, ktorí ich volili a ako aj ostatných voličov. No a tu vidíme, že túto začína škrípať, že nie všetky tie opatrenia, ktoré budú ešte prijaté, tak nie všetky tie opatrenia nachádzajú podporu všetkých politických strán. Na tu vidíme skutočne, že tie prvé zádrhely sa začínajú objavovať, pričom to už to nie sú také nejaké žabomíšie vojny, ale ide skutočne o, o vážne konflikty, aj keď je na mieste otázka, že či nie je za tým náhodou len na nejaká osobná ambícia človeka, ktorý, ktorý sa vidí v nejakej funkcii, ktorú mu však, však iné, iní politici, respektíve iná politická strana nechce prepustiť. Keď ste spomenuli tú trestnú novelu, okrem toho vlastne vládu kritizujú aj za zrušenie rtvs aj za zrušenie NAKY. Najnovšie teda prišla vláda s tým konsolidačným balíčkom. Nikto nespochybňuje, že je to potrebné v tomto čase. Len každého vlastne poburila tá, tá zvýšená dph -čka. Aj opozícia kritizovala to, že vlastne sa vláda venuje skôr tomu, aby ako keby zachránila seba a nevenuje sa ľuďom. Myslíte si, že vieme ešte teda, že prídu aj ďalšie konsolidačné balíčky? Myslíte si, že to zatrasie nejako preferenciami smeru, že im to voliči možno zrátajú alebo zabudnú, čo už bolo na začiatku tej vlády? Určite áno a bude to dobré, ak áno. Horšie by bolo, ak nie, pretože ak nie, to znamená, že iné témy prekryjú túto tému a tou inou tému môže byť napríklad slovník, aký budú používať, ak zradikalizujú svoju retoriku, ak budú hľadať opäť nejakého nepriateľa v migrantoch, v liberáloch, v LGBT komunite, v, v mimovládnych organizáciách, tak to bude horšie. Horšie bude, ak ľudia práve zabudnú na to, že sa majú pozerať na vládu práve cez nejaké úplne iné témy a nie tým, že sa nechajú nachytať, ako, tak ako po x krát už predtým na tú tému, že, že nás tu niekto ohrozuje. Takže áno, bolo by to úplne prírodzené, ak by stratili podporu verejnosti, pretože pokiaľ všetko pôjde hore, teraz sa hovorí, a všetci to hovoria, že všetko teraz pôjde hore, ak máte peniaze, treba ich minúť, lebo potom už nebudete mať žiadne a už nič lacno nekúpite a to, si, to, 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 to zatrasí každou vládou, len tou vládou nie, ktorá sa bude snažiť oklamať svojho voliča práve tým, že bude hľadať nejaké alternatíve, alternatívne témy a tieto témy prekryjú všetko to, čo doteraz táto vláda urobila. V každom prípade, ak hodnotíme ten balíček, je skutočne dobré, že táto vláda bude niečo robiť s verejnými financiami, že tu nebude povedzme, to ešte, ešte, ešte viac prehlbovať. Dôležité však je, akým spôsobom to prezentuje, ak skutočne minister financií povie, že DPH na knihy môže byť vyššia, pretože knihy sú výsada bohatých tak je to nielen smutná vizitka tohto človeka, ale je to úplne škandalozný výrok. Ak si niekto uh, povie, veď, uh, ak, ak si ľudia nekupujú knihy, tak im dám na to ešte väčšiu dáne namiesto toho, aby hľadal spôsoby, ako práve si aj tí chudobní môžu knihy A tak kúpiť. tak nakoniec to znižujeme. No, na pod vplyvom verejnej mienky, ano. ale oni by to nechali tak, uh, len to, uh, len to uh, akým spôsobom to pán minister financí prezentoval, bolo skutočne nešťastné, škandalozne a ne, takto by sa naozaj politik nemal správať. A očakávate, že Smer príde do konca voľného obdobia s nejakými tými zastupnými témami, lebo teda je to strana, ktorá má za sebou veľa vecí, mnoho chaos a vidíme, že 4 krát, teda 5 vyhrali voľby, 4 krát sa im podarilo tú vládu zložiť. Takže aj keď to možno zatrasie preferenciami, zažili oveľa väčšie otrasy, Áno, treba povedať, že ak niekto vie komunikovať smerom k verejnosti, tak to je Robert Fico, respektíve smer. Oni jednoducho vedia, čo majú urobiť. A e, tak, ako ste sami ja, sa ma naznačili, tak áno, tá podpora smeru bola nízka, ale postupne rástla. Robert Fico to vie, otázne je, že či náhodou už nestratil e, tú svoju povesnú energiu, ktorou, ktorú vždy mal a ktorá sa vždy prejavila vtedy, keď bolo treba. Pozrieme sa na to, ako napríklad pán premiér pristúpil k, k záplavám, ktoré postihli Slovensko pred niekoľkými dňami, prakticky ho tri dní počas tých najväčších vln nebolo vidieť. A keď sa pozriete všade inde, tak predsedovia vlád, premiéry boli skutočne aktívnejší, čo sa týka tejto témy. Takže otázne je, či sa mu ešte bude chcieť Veď nakoniec som seba zabezpečil do dôchodku a aj po dôchodku, takže určite môže byť spokojný. Ale treba povedať, že všimnime si, že téma migrácie je aktuálna nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách. Každý populista vyťahuje práve tohto v úvodzovkách nepriateľa národa, autochtónnej spoločnosti. Na Slovensku to bolo prítomné tiež, aj napriek tomu, že Slovensko neležalo na bezprostredných migračných trasách a keď tento fígel nepomohol, tak zrazu pred voľbami sme tu mali niekoľko desiatok, možno že stovák migrantov a prešli voľby a zase migranti nie sú na Slovensku. Takže to by bolo také celkom zaujímavé skutočne hĺbšie zanalýzovať, ako táto téma skutočne pôsobí na voliča. A vyzerá to tak, že, že funguje, len problém je v tom, že už netreba toho migranta vnímať a prezentovať ako nejakú fiktívnu hrozbu. Ideálne, keď sa sem navozia a prípade, keď sa vytvoria podmienky niekde aj v Maďarsku, aby sa mohli prísť a ľudia sa začnú bať. No a to, ako začali útočiť na, na liberálov, v úvodzovkách liberálov, pretože oni niektorí predstaviteľe vládnej koalície nazývajú liberálmi dokonca predstaviteľov kresťansko-demokratického hnutia alebo, alebo hnutia Olano. A tak, ak to nebudú liberáli a migranti, tak to budú, povedzme, homosexuáli, po prípade to budú občianske združenia. Ten nepriateľ sa určite nájde a vzhľadom na to, že komunikácia smeru, Senes republiky je prakticky rovnaká v tom zmysle, že poďme, poďme nájsť nejakého nepriateľa, pokiaľ ho nenájdeme, tak ho poďme vyrobiť a poďme šíriť strach, ideálne aj nejakú nenávisť a tým spôsobom toho nášho voliča prebudíme a vyhráme voľby. Možno, že to bude fungovať takto aj o niekoľko rokov, keď, dôjde k, keď, keď budú opäť voľby. Otázne je, že... Či ten vyžmýkaný občan, ktoré, na ktorého teraz dopadne tá ťažoba konsolidačného balíčka, bude mať skutočne ešte chuť túto garnitúru voliť? Jedným zo zlomových momentov určite bol atentát na premiéra. Spomínali ste teda, ako sa správal pri tých záplavách, že ho teda nebolo vidieť. Viacerí teda po tom atentáte hovorili, že on sa zmenil, ale on... Bol iný v podstate už pred tými voľbami 2020. Videli sme, že vlastne keď bol v opozícii, tak celkovo inak im mal inú retoriku, než, než sme na to boli zvyknutí. Ako tento atentát podľa vás zatriasol s tou slovenskou politickou scénou. Viaceria si očakávali, že trošku inak sa budú tí politici správať, tak zmenilo to nejak. Tú politiku? Ak by som sa pozrel na to, ako to vyzeralo u nás pred atentátom, ako to vyzerá momentálne, povedal by som, že tam nejaký veľký rozdiel nie je. Niekomu sa možno že prilepšilo k dôchodku, pretože si schválil tie konkrétne opatrenia, ale čo sa týka nálady spoločnosti, tam, tam, nevidím žiadny, žiadny posun smerom k lepšiemu. Tam bola skutočne otázka, že či predseda vlády po atentáte prejde nejakou sebareflexiou a povie si, veď ja asi tiež môžem dosť za to, že spoločnosť je polarizovaná. Veď e, m, nie kvôli tomu, že sa volá Robert Fico, ale práve preto, že je vrcholový politik už niekoľko x rokov, takže bolo by prirodzené, keby on povedal, e, dobre, budem robiť politiku úplne inak, aby sa to nezopakovalo. Ale keď sa pozrieme na tie jeho prvé videá, ktoré nakrútil, tam bolo úplne jasné, že on e, nevybočí z, toho, z tej stratégie, ktorú používal doteraz. Napokon, keď si to uvedomíte, že sú politické strany, ktoré komunikujú 10 rokov nejakým spôsobom a vychádza im to, tak by bolo asi naivné si myslieť, že po nejakej takejto udalosti budú uvažovať úplne inak ako, ako doteraz. Ak im to vychádzalo do atentátu, tak im to pravdepodobne bude vychádzať aj po atentáte. Možno, že s tým rozdielom, že Robert Fico momentálne nevedie vládu v takých tých dobrých časoch, pretože často Robert Fico zdedil, alebo teda prebral žezlo predsedu vlády práve po pravicovej vláde, ktorá šetrila, ktorá si vytvorila nepriateľov medzi voličmi, pretože voličom sa nepáčilo, že sa uťahujú opasky. No a Robert Fico momentálne je v situácii, kedy kedy tie opasky si skutočne musíme pritiahnuť, kedy, na, kedy naopak tá vláda, ktorá bola predtým a teraz nehovoríme o ódorovej vláde, ale o vláde Igora Matoviča a Eduarda Hejra, e, rozdávala, rozdávala viac ako mohla, no a teraz to niekto musí zaplatiť za cenu e, toho, že si viacerí z nás tie opasky skutočne pritiahneme. A bude ten smer podľa vás ešte možno radikálnejší, alebo už nie, že radikálnejšie, ale teda vieme, že tá retorika je iná. Ale či ešte sa budú v tomto smere nejako vyvíjať? Ak nie smer, tak určite niekto z vládnej koalície. nakoniec pred niekoľkými dňami tu bol výrok pána Huliaka. Skutočne sme si mysleli, že už sa pohybujeme na nejakom dne, ale stačilo, aby pán Huliak otvoril ústa. Zistili sme, že to dno sa dá ešte viac preraziť a myslím si, že takéto prerážanie dňa, dna bude ešte pokračovať aj v následujúcich rokoch, že sa tu vždy nájde nejaký spôsob, ako urobiť, urobiť zo seba ešte väčšieho huláta ako som. Keď sa pozrieme vlastne na to, že tá vláda sľubovala pokoj, ale vidíme, že tých 12 mesiacov prakticky tá, ten hlas a SNS sú v spore od začiatku. Čo asi sa najviac rozoberala bola strana Hlas, keďže... Už vlastne pri, tej, pri tom otvore, vytvorení koalície mnohí uh, Petrovi Pelegrini mu vyčítali, že teda do tej koalície išiel. Uh, potom vlastne hlas čelil kritike, že si nevie presadiť svoje, že pri mnohých témach močí a že zo sebou nechá zametať, najmä teda najmenšou koaličnou stranou SNS. Uh, teraz sú v spore a hlas sa dajme tomu postavil voči týmto veciam a hrozí, teda podľa ministra práce Erika Tomáša, že nebudú hlasovať za ten konsolidačný balíček, pokiaľ sa nesplnia ich podmienky. Vyvinul sa ten hlas rok po voľbách? Začal vyťahovať rohy, ukazovať, že aj táto strana existuje, že má svojich voličov a nechce stratiť svoju podstatu. Nakoniec hlas, strana hlas sa mu seba definovala ako strana modernej sociálnej demokracie, ale videli sme, že pri Slovenskej národnej strane bola príliš submisívna, že si skutočne nechala skákať po hlave a neexistoval tam nejaký odpor, nejaká reakcia. Veď nakoniec to takto podobne zadefinovala aj Erik Tomáš a síce, že áno, nereagovali práve na tie výpady, slovné, verbálne výpady Andreja Danka, po prípade iných predstaviteľov Slovenskej národnej strany a možno, že im nejaké prieskumy verejné mienky vyšli veľmi zle, veľmi negatívne, možno, že zaznamenali nejaké posuny práve v správaní svojich voličov a museli ukázať, že oni nie sú tí, ktorí ťahajú za kračí koniec, pretože ono to bolo niekedy skutočne až smiešné, že Andrej Danko, ten, ten politik, ktorý prakticky nemá ani tú legitimitu, aby, aby, aby žiadal uh, funkciu predsedu parlamentu, tak ten začína artikulovať témy alebo, alebo, otázky, ktoré sa dotýkali dokonca tých ministerstiev, ktorých, ktoré nespadali do sféry vplyvu nominantov Slovenskej národnej strany, ale naopak hlasu. Venoval sa napríklad otázkam školstva, po prípade iným, to znamená, hospodárstva, to znamená, že práve tým oblastiam, ktoré spravovali práve ministri za, za hlas. No a treba povedať, že Andrej Danko, Danko ukazoval svoj negatívny postoj k Petrovi Pelegrini už veľmi dávno, no to nie je nič nové. Veď, sa on sa tým netajil ani, ani vtedy, keď bol Peter Plegrín ešte predsedom, predsedom vlády, aj napriek tomu, že vlastne Andrej Danko nemal nejaký priamy dosah na neho, aj pretože to bolo vlastne rozhodnutie Roberta Fica, že sa stane po ňom po odstúpení Roberta Fica v roku 2018 práve, práve predsedom vlády, ale už vtedy sme u u videli na ňom, že ním pohrda to, že kandidoval, ako, kandidoval na funkciu prezidenta Andrej Danko, aj napriek tomu, že kandidoval aj Peter Pellegrini, bolo úplne jasné, že tam neexistuje nejaká dohoda na podpore Petra Pellegrini, aj napriek tomu, že to momentálne tak tvrdí, tvrdí. A často sa odvoláva práve na to, že vďaka voličom SNS vyhral Peter Pellegrini. Aby som povedal, že napriek tomu, ako sa správa Andrej Danko, tak voliči SNS podporili Petra Pellegriniho. Takže to pohrdanie tam bolo úplne jasné a myslím si, že to pohrdanie ostalo dodnes, že Andrej Danko sa vôbec neskrýva, že má taký nejaký ako keby nadradený prístup k Petrovi Pelegrínimu, aj keď by to malo platiť naopak. Ak, a na základe toho potom vznikajú tieto konflikty, ktoré by sa dali veľmi jednoducho pragmatickým spôsobom vyriešiť, len pragmaticky by k tomu musel pristupovať skutočne aj šéf SNS. A mal by Peter Pellegrini teraz vo funkcii prezidenta podľa vás zasiahnuť viac do toho koaličného sporu? On sa akože vyjadril, Peter Pellegrini je prezident, Peter Pellegrini už nie je členom hlasu. Peter Pellegrini sám seba definoval ako prezidenta všetkých občanov, takže si nemyslím, že by mal do toho nejakým spôsobom zasahovať. Peter Pellegrini môže z titulu svojej funkcie upozorniť na to, aby povedzme táto vládna koalícia neriešila spory podobne ako tá predchádzajúca vládna koalícia, pretože ľudia boli z toho frustrovaní, skutočne môže apelovať na politikov, aby hľadali k sebe cestu, ale nemyslím si, že by mal nejako bezprostredne vstupovať do tohto koaličného sporu. Preca len, preca len by už mal byť nad vedcov, už by nemal byť involvovaný do tohto konfliktu, aby neukázal nejakú svoju stranickú príslušnosť. A ako v tomto vnímate Matúša Šutaja Eštoka ako nového lídra zvláda tú pozíciu? Lebo viacerí aj v strane hovorili, že nie sú veľmi spokojní s tým, že ako keby viac pritakáva smeru, než by bránil ten hlas? Áno, často sa hovorí o hlase, veď nakoniec som to aj ja povedal na začiatku, že je to ako keby taká eseročka strany smer. Určite by mal byť priebojnejší, určite by mal ukázať aj úplne inú tvár. Veď už som to naznačil. Hlas definoval svoju politiku sociálno-demokratickú, hoci tí bývalí členovia, alebo minimálne nominanti strany Smer, ako napríklad pán Zala, definujú Smer momentálne skôr ako národno-konzervatívnu stranu. To znamená, že ten rozdiel je tam viditeľný, ale to, čo vidíme u pána Šutaja Eštoka, je to, že ako keby, ako keby kopíroval komunikáciu, alebo témy strany Smer, že tam nevidieť nejaký rozdiel. Skutočne pán Šutaja Eštok je ako keby ako keby dieťa Roberta Fica, tak ako bol Peter Pellegrini. Na prvom predsedovi hlasu bolo úplne evidentné, že sa chce odlíšiť od svojho politického otca, od šéfa Smeru, že tam bolo úplne jasné, že chce orientovať hlas nejakým iným spôsobom, ale na pánovi Šutaj Šutajovi Eštokovi to vôbec nevidím a bolo by skutočne na mieste, aby sa správal inak, ale asi asi to je aj tá jeho taká povaha, spôsob komunikácie, že on sa skutočne veľmi neodlišuje od Smeru a preto veľa voličov nevidí rozdiel medzi hlasom a Smerom. A čo bude podľa vás tým hlasom ďalej? Lebo aj medzi vami politologmi sú rôzne názory na to, vlastne, aká bude tá budúcnosť hlasu. Niektorí tvrdia, že sa rozpadnú, niektorí tvrdia, že splynú so Smerom, niektorí, že ešte vlastne majú šancu sa etablovať, tak ako to vidíte? No, ja tam vidím minimálne dve cesty. Tá prvá cesta je, že sa dajú dokopy preto, aby vyhrali vo voľbách, pretože progresívne Slovensko skutočne atakuje tú prvú pozíciu v niektorých prieskumoch verejnej mienky, dokonca sa ocitli progresívci na prvom mieste, takže tam je to úplne prirodzené, že by chceli vyhrať potom voľby. Voľby vyhrajú vtedy, ak sa dajú dokopy. Na druhej strane, ak to ostane tak, ako to je, tak vlastne voľby vyhrať nemusia progresívnemu Slovensku, ktoré vlastne povysáva voličov iných politických strán, sa nepodarí nájsť partnera na zostavenie vlády a práve ako druhý potom bude oslovený šéf v smeru na to, aby zostavil vládu. To je vlastne taká hypotéza. No a im sa celkom dobre hodí, keď budú mať nejakého partnera typu hlas na zostavenie vlády. Ono to nakoniec môže byť aj tá známa hra na dobrého a zlého policajta. Zatiaľ, čo smer sa bude definovať skutočne národno-konzervatívne s takouto populistickou, radikálnou retorikou, tak hlas bude naháňať práve tých voličov, ktorých, ktorí samých seba označujú za ľavicových, za sociálno-demokratických a táto hra môže celkom dobre fungovať a potom už budú potrebovať len toho tretieho, Partner, a pokiaľ Andrej Danko bude robiť politiku tak ako doteraz, tak to sa na pravdepodobne nebude, ale môže to byť pokojne republika, alebo to niekedy v budúcnosti môžu byť aj kresťanskí demokrati. A myslíte, že tá republika, že, že by bol Fico teraz po tom roku, z vášho pohľadu schopný s nimi do koalície, lebo teda pred minulými voľbami sa o tom hovorilo, ale... Hlas to odmietol, Robert Fico sa síce neviedril, ale akože bolo tam jasné, že s nimi asi nepôjdu. Ako Áno, tam teraz? ani nie je dôležité, že či Robert Fico, ako skôr strana hlas, ale vzhľadom na to, že v strane hlas už nie je na čele Peter Pellegrini, ale pán Šutaj Eštok, ten to môže brať tiež čisto pragmaticky a pokiaľ sa im bude niekto ponúkať a budú ho potrebovať do vládnej koalície, tak to môže byť strana republika. Môžu to byť samozrejme podobné problémy ako zo stranou SNS, veď nakoniec viacerí nominanti, dokonca minister Taraba sa dostal niekedy do parlamentu za ľudovú stranu naše Slovensko. To znamená, že vlastne ten, tá podstata toho radikalizmu je aj v tejto, v tejto vláde. Len toto sú takí pragmatickí politici, ktorí chodia od jednej strany k druhej a hľadajú nejaké lepšie alternatívy, ako, ako tú moc získať. Takže Aký je rozdiel medzi pánom Tarabom dnes a povedzme pánom Uhrikom v súčasnosti? Tam vlastne ten rozdiel nie je, pretože vlastne obidvaja začínali, alebo teda začínali, kandidovali raz na kandidátke tej, na stranickej listine tej jednej politickej strany. Takže táto otázka je prakticky z môjho pohľadu už vyriešená. A keď spomínate Tomáša Taraba, Tarabu, on sa stal pomerne významnou, významným politikom teda po tom roku. Čakáte, že by mohol možno nahradiť Andreja Danka na čele SNS? On síce nie je člen, je ešte členom strany Život, ale teda možno v záujme neviem, zachovania preferencií, alebo aby sa dostali do parlamentu? Mm, Andrej Danko urobil všetko preto, aby si moc v rámci SNS uchopil tam neexistuje nejaká možnosť, aby pustil túto stoličku pánovi Tarabovi bez toho, aby to on neodsúhlasil. Takže pán Taraba prakticky nemá šancu byť šéfom SNS, pokiaľ to neodobrí Andrej Danko. A vzhľadom na to, že Andrej Danko chce byť veľmi silou mocou predsedom parlamentu, tak veľmi pochybujem, že mu to len tak nejakým spôsobom poskytne, že povie na dobre Tomáš, s tebou to pôjde lepšie, tak ty buď na čele Slovenskej národnej strany. Nemyslím si, že, že Andrej Tánko je natoľko pragmatický, aby, aby toto urobil. Keď sa vrátime ešte k tomu koaličnému sporu, do akej miery podľa vás je možná nejaká forma rekonštrukcie vlády? Šiel by do toho podľa vás Fico, ak by hrozilo, že tá vláda bude nefunkčná? Určite pôjde, nie že by šiel, určite pôjde. Pohovorme v budúcom čase, možno že v nejakom tom krátkom období k tomu aj dôjde, pretože ako náhle bude vidieť Robert Fico, že, že, že preferencie dôvera vo vládu klesá, tak on urobí určité obmeny. Nakoniec urobil to aj v minulosti. Robert Fico dokonca ako keby poslal do politického dôcho, do dôchodku pána Pašku. Pán Paška bol mimoriadne dôležitý človek, veľmi významný človek smeru, aj napriek tomu, to jednoducho urobil, sa dohodli. To znamená, že tak, ako Robert Fico vie poslať niekoho preč z funkcie, respektíve tak, ako to vedel urobiť v minulosti, tak to bude vedieť urobiť aj v súčasnosti, bez ohľadu na to, že či ide o jeho nominantov, či ide o nominantov hlasu alebo Slovenskej národnej strany. Ak náhodou pani Dolinková naozaj bude veľkým problémom pre túto vládu, respektíve pre jeho stranické a osobné záujmy, tak presvedčený o tom, že ju, že ju vymení a podobne môže vymeniť ktoréhokoľvek ministra za Slovenskú národnú stranu, aj keď, ako sme povedali, pán Danko to nemusí vnímať pragmaticky, ale skôr emocionálne, takže to môže byť komplikovanejšie, ale netreba zabúdať. A to bola vlastne stratégia Roberta Fica svojho času, že pokiaľ vznikol nejaký problém, tak ho hodil na plecia nejakého iného nominanta, respektíve nominanta inej politickej strany aby sa tá zodpovednosť od, od neho posunula niekam inom a myslím si, že toto môže urobiť znovu. Poďme teraz trošku k opozícii. Vy ste hovorili, že možno aj KDH by mohlo byť potenciálnym partnerom Smeru. Je KDH teraz akýsi medzičlánov, že v úvodzovkách sú aj tam, aj tam? Ja viem, že z opozície je vlastne ťažké pre, oh, presadzovať nejaké vlastné zákony. Potrebujete na to hlasy aj koaličné. Ale Prečo vnímať vlastne tú spoluprácu s touto koalíciou, so smerom ako zlú pre nich, pre KDH? Lebo vidíme teda, že oni to obhajujú tým, aby im prešli zákony, ale napríklad František Mikloško povedal, že by to bolo pre nich zničujúce, ak by boli v nejakej koalícii. František Mikloško má pravdu. A keď sa pozrieme na históriu, tak si musíme uvedomiť, že vládnutie s Robertom Ficom zlikvidovalo každú politickú stranu. Andrej Danko by o tom vedel hovoriť, vedel by o tom hovoriť Bela Bugár, vedel by o tom hovoriť napríklad svojho času aj Ján Slota, respektíve Vladimír Mečiar. Skutočne všetky tieto strany, ktoré sa podielali na vládnutí s Robertom Ficom, boli prakticky zlikvidované. Slovenskej národnej strane sa raz podarilo prekročiť tú hranicu na, na zvolenie do parlamentu, tú 5%, teda ten 5-percentný prach. Ale aj vtedy sa nás výrazne poklesla. Ale všetky tie ostatné strany, povedzme sieť, Radoslava, Procházku, všetky tieto strany by vedeli nám potvrdiť, že to tak je. To je ako ísť so smerom do vlády, ako podpísať zmluvu s diablom. Jednoducho viete, že vám to na chvíľu môže pomôcť, ale ten celkový efekt je... je Zničujúci a takýmto spôsobom to momentálne ničí Slovenskú národnú stranu. My vidíme, že tie preferencie sú, sú minimálne a možno, že to takýmto spôsobom zničí aj, aj hlas. No a čo sa týka KDH, no zničí to aj KDH, pretože tá skúsenosť tam je. Aj keď je úplne pochopiteľné, že v KDH existuje aj ten prúd členov, ktorý by ktorý by videl rád KDH vo vláde. Úprimne povedané, aj ja by som bol rád, keby bolo KDH vo vláde na miesto Slovenskej národnej strany. Pretože keď si uvedomíte, čo stvárajú dominanti, s výnimkou pána ministra za, za, za šport a cestovný ruch, ale keď si uvedomíte, že ako funguje to ministerstvo kultúry, respektíve ako funguje ministerstvo životného prostredia, však máme nejaké informácie, ako to napríklad riadi pán Machala, po prípade na kultúre, po prípade kufovci na životnom prostredí, tak asi by bolo aj pre Slovensko lepšie, keby KDH vymenilo Slovenskú národnú stranu a tam by to bolo úplne pochopiteľné, aj keď zase na druhej strane je úplne jasné, že by to KDH, KDH zlikvidovalo. No a, a preto je v KDH možné identifikovať také dva prúdy. Ten jeden prúd je jednoznačne proti, ako napríklad pán... Mikloško, ako bola napríklad aj pán, pani Holečková, keď ešte bola súčasťou poslaneckého klubu KDH, ktorá tiež jasne videla v smerenie priateľa, respektíve tú stranu, s ktorou sa nedá vládnuť práve preto, lebo ich to môže zlikvidovať. Myslím si, že podobne uvažuje aj pán František Majerský. Na druhej strane je úplne pochopiteľné, že v KDH sa nájdú ľudia, ktorí sú dlhodobými členmi, ktorí sú napríklad niekde starostovia, a nejakému starostovi na východnom Slovensku za KDH by určite pomohlo, keby, keby mal bezprostredný um, kontakt s predsedom vlády, keby mohlo napríklad povedať, že moja strana je súčasťou vládnej moci a ja práve cez rozličné štruktúry a kanály môžem povedzme, pre tú svoju obec vybaviť napríklad kanalizáciu oveľa jednoduchšie, ako keď sedím za opozičnú stranu. Ja si myslím, že... Na Slovensku je to, bohužiaľ, takýmto spôsobom funguje. Takže áno, KDH by to zničilo, aj keď si myslím, že pre Slovensko by to bolo lepšie, ako keď tam je SNS. A kde nájsť ten, ten zlatý stred? Lebo mám pocit, že vlastne túto zmyšľame tak, že je to buď pre, akože je buď jedna strana, alebo druhá strana. Pri tom politici by mali vedieť, dokázať spolu vychádzať. Takže v podstate za ideálnych podmienok taká vláda, ako je, dajme tomu, smer hlas KDH, tak mala by to byť pre ľudí dobrá vláda, dajme tomu. Máte ma tam jeden tábor, druhý tábor, hej. Alebo tak Ja si dokonca myslím, že najlepšia by vláda by bola smera progresívne Slovensko dokopy, aj keď si to vôbec nevieme predstaviť, pretože uvažujeme v tých mantineloch, že toto sú povedzme mafiáni a zlodeji a toto sú zase nejaký, toto je nejaká holubičia strana. hej, takýmto spôsobom veľmi veľa ľudí uvažuje, aj keď to tak vôbec nemusí byť. A ja si myslím, že práve ten, ten polarizačný efekt, ktorý tu momentálne funguje, by to dokázalo zjemniť, aj keď to je úplne čistá fantasmagória. Práve v... Asi v našich podmienkach nie je možné. No, no bohužiaľ, ale keď sa pozriete napríklad práve na tie polarizované krajiny, ako je napríklad Švajčiarsko, tam je veľmi silná konfesionálna polarizácia a okrem iného aj, aj jazyková polarizácia, ale tá konfesionálna bola ešte, ešte dôležitejšia ako práve tá jazyková. A práve to, tým konceptom konsociačnej, konkordáčnej demokracie sa podarilo vybudovať fungujúci politický systém, kde si síce politické strany odkazujú kadečo, tie vládne politické strany, ale, ale, ale dokážu, dokážu sa rozprávať tak, aby vytvorili spoločnú vládu. A m m treba povedať, že ja si pamätám, vzhľadom na ročník narodenia na 90. roky na Slovensku, kedy sme si, teda nie ja konkrétne, ale boli sme svedkami toho, že... Mnohí Slováci si nevedeli povedať nič s príslušníkmi maďarskej menšiny. Že príslušník maďarskej menšiny bol niekedy vnímaný ako v súčasnosti nejaký migrant z moslimskej krajiny, ako ten človek, ktorý ohrozuje slovenskú národnú identitu. No a čo, čo, čo sa stalo v 98. Mikuláš Dzurinda zobral prvýkrát zástupcu tejto menšiny do vlády. No a vlastne ten konflikt, ktorý sa zdal niekedy neprekonateľný, sa pomaličky začal utlmovať a úplne zmizol vtedy, keď Robert Fico zobral do svojej vlády Andrea Danka ako šéfa Slovenskej národnej strany a Belu Bugára, teda nie do vlády, ale do vládnej koalície, a Belu a, a Bélu Bugára ako zástupcu toho, tej, tej minoritnej politickej strany. A zrazu sme zistili, že Slováci a Maďari, tí väčší nepriatelia, ktorí si nevedeli prísť na slovo, dokážu úplne harmonicky a, Žiť, tak ako žijú uh, mnohí Slováci a, a Ma Maďari na Južnom Slovensku. No a, a preto ja nad tým uvažujem, že uh, ak hovoríme o nejakom prekonávaní rozdielov, napätia, polarizácie, tak by to mohlo byť takýmto spôsobom. Aj keď uh, viem, že som uh, naivný a že je to možno, že mimo uh, reality, ale viem si predstaviť, že takto by to mohlo fungovať. A ak sa pozrieme na to progresívne Slovensko, teda oni sú teraz v opozícii najsilnejšou stranou. Je to líder opozície? Vyprofiloval sa Michal Šimečka na toho lídra. My vždy vnímame pod lídrom nejakého, nejakého muftyho, hej, nejakého mača, človeka, ktorý má každú chvíľu nejakú frajerku novú hej, a potom, ja neviem, športuje a, a robí kliky. Ale treba povedať, že to je taký ten taký tradičný prístup alebo tradičný pohľad. Michal Šimečka nie je nejaká hora svalov, ale zase je to človek s kvalitným vzdelaním, s doslušným spôsobom komunikácie. Takže áno, nie je to taký ten autoritatívny typ politika s nejakou charizmou, s ktorou niektorí padajú do kolien, ale je to človek, ktorý je vzdelaný, komunikatívny, tým, že išiel na to stretnutie s Robertom Ficom, tak si myslím, že je aj človek, ktorý počúva tých druhých a je ochotný s nimi spolupracovať. Takže áno, momentálne je to človek, ktorý vedie najsilnejšiu opozičnú politickú stranu. Je to líder tej strany, môže to byť aj líder opozície, ale ja tiež nie som za to, aby sme my za nejakým lídrom videli nejakého takého absolútne charizmatického človeka pri ktorom zabúdame na to, že liberálna demokracia má nejaké určité mantinely. Takže áno, myslím si, že momentálne splňa tie, tie, tie kritéria byť lídrom opozície. A aké to prináša rizika? Rizika to prináša v tom, že keď postavíme Roberta Fica a Michala Šimečku vedľa, vedľa seba, ak sa to náhodou niekedy stane, aj keď Robert Fico sa tomu určite vyhýba, tak ak Robert Fico začína používať, alebo začne používať ten, ten, konfliktný slovník, ten radikálny slovník, tak potom ten, kto je slušnejší, môže, môže pri ňom vyzerať ako ten, ten slabší, aj napriek tomu, že to tak vôbec nemusí byť. Keď sa vlastne pozrieme na tú opozíciu, tak máme tam dve nové strany, PS a KDH, ktoré neboli dlho v, v parlamente, teda PS nebolo vôbec, ale KDH po dlhom období je v parlamente a potom tu máme SAS a hnutie Slovensko, respektíve bývalé Oľano. Uh, majú to, no, tá Saska osciluje niekde na 6%, Oľano už je, ak by išlo ako koalícia, už je pod, pod tou hranicou. Majú to už tieto SASKA a Hnutie Slovensko majú to už nejakým spôsobom tých voličov zrátané, keď ich nemajú cez tú prízmu bývalej vlády. V prípade SAS je veľmi dôležité, že menili predsedu a býva zvykom často s pár výnimkami, že pokiaľ vymeníte otca zakladateľa, vymeníte toho svojho prvého predsedu, že sa vám môžu, že sa vám to, môže, že sa vám môže stať to, že klesnú preferencie po prípade, že vypadnete z parlamentu. Nebolo by to, nebola by to novinka, keby SAS vypadla z parlamentu, aj keď dári sa im zatiaľ, čo je veľmi dôležité pre SAS, že sa im dári uh, udržiavať takúto vnútrostranickú jednotu. Pretože môže sa stať skutočne, že niekto videl v Richardovi Sulíkovi toho takého prírodzeného lídra a nemusí to vidieť práve v novom predsedovi a tam potom môže dôjsť k nejakým rozporom, ktoré nakoniec sa prejavia napríklad rozpadom alebo trieštením politickej strany a vtedy to môže mať táto strana zrátané. SAS mala medzi volebnými periódami, respektíve medzi konkrétnymi voľbami, mala oveľa vyššie preferencie, ako má v súčasnosti potom nakoniec pred voľbami klesla. Ale treba povedať, že budúcnosť SAS nezávisí ani tak od tejto strany samotnej, ako od progresívneho Slovenska, pretože ešte stále nevieme, ako skončí Ivan Korčok. Hovorí sa o ňom, že možno vstúpi do progresívneho Slovenska. Viem si predstaviť, že tento krok spôsobí to, že PS ešte viac povysáva voličov iných menších politických stran až natoľko, že ak sa náhodou im podarí tie ďalšie voľby vyhrať, že nebudú mať s kým zostaviť vládu, pretože o tom KDH sme sa bavili, že ani v tom KDH to nie je úplne nie úplne isté. A keď si povieme, že čo všetko už porozprávali predstavitelia KDH smerom k liberálom, tak by som sa vôbec nečudoval, keby hľadali tú národno-konzervatívnu cestu so, so smerom. Takže v prípade SAS tam je to všetko otvorené. To bude závisieť od viacerých faktorov. No a čo sa týka Igora Matoviča, Igor Matovič môže opäť byť hviezdou. A ak tento konsolidačný balíček spôsobí úpadok životnej úrovne. Napriek tomu, že, že je úplne jasné, že, že, že sa prepadáme vo verejných financiách, aj vďaka tomu, že Igor Matovič príliš veľa porozdával práve v tom volebnom roku, tak, tak to môže spôsobiť to, že Igor Matovič bude, bude samého seba definovať ako človeka, ktorý zvyšoval životnú úroveň, zatiaľ čo táto vláda bude znižovať životnú úroveň obyvateľov. No a keď k tomu ešte pridáme, tak je ten jeho radikálny slovník, často až vulgárny slovník. Takže áno, môže ešte pokojne vyrásť, pretože ľudia majú krátku pamäť a veľmi rýchlo zabudnú na to obdobie, kedy Igor Matovič stál na čele vlády, respektíve kedy bol ministrom financií. Len dve otázky na záver. Viem, že to sú ešte tri roky do tých volieb, ale do akej miery, podľa vás, bude problematické tú vládu zložiť? Lebo zatiaľ to nevyzerá rúžovo ani pre jeden tábor, ani pre druhý tábor, ani že by sa tam črtala nejaká spolupráca. Aj Michal Šimečka hovoril, že vlastne už dnes vníma ten hlas inak. Na druhej strane, ak počujeme, že vzniká nová strana, hovoríme si na čo, stran tu máme veľa. Na druhej sa stiažujeme, že nie je koho boliť. Na tej ďalšej zase sa PS vyprofiluje ako super smeru, ale strati koaličných partnerov, lebo im zoberie percentá. Tak do akej miery ťažké to bude? Lebo vyzerá to, že sa naozaj točíme v kruhu vlastne týchto všetkých vecí. Tak ako s toho Ja sa vôbec neobávam, že by nebola zostavená nejaká vláda. Nakoniec, keď sa pozrieme na to, tak od 90. rokov tu máme skutočne polarizovanú spoločnosť. Na jednej strane na nejaký ten národno-konzervatívny tradičný tábor, na strane druhej je taký nejaký viac modernejší, proevropskejší, ten tábor, ktorý nemá rád autoritárskych vládcov, zatiaľ čo ten druhý to môže, ich môže akceptovať. Takže áno, treba povedať, že máme tu tie dva tábory a oni sa ako keby tak prelínajú, že jeden výhra, druhý výhra aj, a tak toto jednoducho stále funguje. Toto isté sme si hovorili aj pred rokom 23, to znamená pred voľbami 23, a nakoniec síce tesná, ale vláda bola zostavená. To až by sme sa mohli čudovať, že, že Igor Mátovič mal vlastne vládu s podporou ústavnej väčšiny v parlamente, lebo to nebolo zvykom. Teraz určite dôležitú úlohu zohráva aj maďarský volič. Predtým bolo úplne jasné, že sa prikloní skôr k tej pravicovej časti stranického spektra. Teraz vidíme skôr taký nejaký opak, že sú vlastne maďarskí politici Zrejme aj pod vplyvom takého autoritárskejšieho Viktora Orbána, ktorí uh, drukujú práve uh, tomu druhému spektru. Kedy si boli Maďari za rukou demokracie, dnes uh, stoja niekde na opačnej strane. A keď nehovoríme o všetkých Maďaroch, aj Maďari sú vlastne polarizovaní na Slovensku, aj keď tá polarizácia možnože nie je na toľko... Uh, Časť, je teraz myslím s, v tom pravicovom bloku so Slovenskou. Ale to, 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 je, to je minimum, ale práve tá strana, ktorá samú seba definuje ako zástupcu príslušníkov maďarskej menšiny, tak tá skôr komunikuje s Viktorom Orbánom a Viktor Orbán dá úplne jasné inštrukcie, koho, koho na Slovensku podporovať. Takže ja si myslím, že nebude problém zostaviť vládu, len teraz nevieme povedať, že, že na ktorú stranu sa to prikloní, pretože keď sa pozrieme na vývoj spoločnosti, aj napriek tomu, že sme členom Európskej únie už 20 rokov, že sme súčasťou NATO, tak tu vznikajú e, názory, že vlastne to členstvo v Európskej únii nepomáha. Bez ohľadu na to, že keď sa pozriete na ktorúkoľvek verejnú všade je napísané, že je podporovaná e, z prostriedkov EÚ. A stále sme čistí prijímateľi pomoci z Európskej únie. A nie naopak, na rozdiel povedzme od Nemecka alebo od Veľkej Británie, ktorá vlastne kvôli tomu odišla, respektíve založila svoje, svoju argumentáciu, prečo odísť z Európskej únie. Takže nevidím to zmierňovanie medzi tými dvomi tábormi a vzhľadom na to, že k tomu nedvojde, tak, tak to stále bude existovať buď jedna alebo druhá alternatíva, ale nepredpokladám, že k dôjde k nejakému, nejakému volebnému patu alebo povolebnému patu, že nebude možné zostaviť vládu. A na záver čakáte ten ďalší rok, že sa stane niečo kľúčové? Alebo ako bude vyzerať slovenská politika o rok? No, kľúčové určite to, že sa prejavia dôsledky konsolidačného balíčka. Kľúčové, ale treba povedať, že kľúčové udalosti prišli z ničoho nič. Veď sa pozrieme na to, ako prišiel COVID. Rok predtým sme nemali ani páru o tom, že by niečo takéto mohlo dôjsť. Putin napadol Ukrajinu bez ohľadu na to, že to, že to, to nemalo žiaden racionálny dôvod, že to bolo čisto iracionálne rozhodnutie, že môže prísť nejaká kríza v USA alebo vo veľkých európskych štátoch a tá sa môže prejaviť práve na slovenskej ekonomike. Takže tých udalostí, faktorov môže prísť veľmi veľa, takých tých neočakávaných, ale určite to môžu byť... Aj práve tie očakávané dôsledky konsolidačného balíčka, ktoré budú veľmi bolieť a myslím si, že budú bolieť najmä tých ľudí, ktorí sú voliči strany Smer. Tak ďakujem, že ste si našli čas. Ja ďakujem pekne za pozvanie.